Boli jsme stvoreni pre jeho slávu, pre chválu jeho jména. Protože otec miloval syna ještě před založením světa. Se rozhodl, že tu slávu, kterou mal vtedy jeho syn u něho, ještě před založením světa, že budeme stvoreni pre tuto slávu. Aby jsme v této sláve naveky žili s otcem a synem. A dokazuje to Evangelium svätého Jána, 17. kapitola, kde Pán Ježíš sa v Getsemane modlí Otcovi a hovorí: Otče, ktorý si mi dal, chcem, aby tam, kde som ja, aj oni so mnou boli. Prečo? Prečo, aby s tebou boli? Keby mu otec vtedy dal otázku, prečo, aby s tebou boli? A Pán Ježíš by sa usmial, aby povedal: Pretože je to tvoj plán, Oče. Je to tvoj plán. Aby videli moju slávu, ktorú som mal u teba prv, ako bol svet. Boli sme stvorení pre jeho slávu, pre chválu jeho mena a zbavil nás viny každého jedného. Zbavil nás všetkej viny kvôli svojej svetosti. Dávid mal taký život, že na živote Dávida môžeme vidieť, ako sa Boh chová k nám. Ako v najťažších chvíľach nášho života my sa môžeme a máme a smieme chovať ku Bohu. To je ako keby, že manuál na to, aby sme spoznávali Boha, aký je, aké je jeho srdce vo vzťahu k nám. A manuál pre nás, ako sa smieme chovať. Ako nás Boh neodmietne, keď sa takto budeme chovať. Lebo keď neodmietol Dávida, tak neodmietne ani nás. A Dávida nám Boh v Biblii tak zobrazil a ukázal, aby sme tomu dokonale porozumeli a aby Boh posilnil našu vieru v tomto tele nášho poniženia. Kvôli tomu, aby naša viera nebola chvejúca, ale neochvejná. Lebo je rozdiel mať chvejúcu vieru a je rozdiel mať neochvejnú vieru. Neochvejnou vierou smieme chodiť po vode. Ale chvejúca viera potrebujeme, aby nás Pán vyťahoval z vody. Prečo si pochyboval, Peter? Lebo, Pane, mám chvejúcu vieru, preto som pochyboval. Pochybujúca viera sa topí. Neochvejná viera, ktorá nepochybuje, chodí po vode. A teraz chcem niekoľko príkladov ukázať na Dávidovom živote. Prvú vec, ktorú chcem o Dávidovi povedať, je, že Dávid žil vo svete, ktorý hanil jeho Boha. Ale nikto sa neodvážil bojovať, lebo Goliáš tam chodil a vykrikoval, že kto ma príde zabiť? My mu budeme slúžiť celý národ. Ale keď ja zabijem vášho hrdinu, celý národ Izraela bude slúžiť Filištínom. Tak poďte, kto je taký borec? Rúhal sa menu Hospodina. Rúhal sa svetosti Boha Izrael. A Dávid to počul. My žijeme presne v tom istom svete. Každý deň počúvame to, že Boh neexistuje. A tie všetky plány, ktoré má svet, má, len keď sa pozrieme na Európsku úniu, ako sa vysmieva Božím prikázania. Tak vlastne to, čo Dávid, keď prišiel do toho údolia, videl na Goliášovi a na filištínskom národe, my to máme takisto horúcu polievku každý deň. Úplne, že každý deň. A čo urobil Dávid? Nikto nejde proti nemu. Čo sa urobí mužovi, ktorý sa postaví Goliášovi? Pustili ho na Goliáša. Ja to ani neviem pochopiť. Oni, keď videli Dávida, im vôbec nedochádzalo, že
fúkne Goliáš na Davida a je po ňom. Ale viete čo? David, jak na jednej strane bol totálne bezvýznamný, že ešte aj vlastní bratia mu tam hanili ho, tak taký bol presvedčujúci. Presvedčujúci. A presvedčil Saula a jeho mužov, že ho majú pustiť na Goliáša. Naša bezvýznamnosť vôbec neznamená, že ja nebudem presvedčivý. Tam, kde som, budem síce vyzerať ako blázon. To bolo úplne, že bláznime pustiť Davida na Goliáša. Ale budem presvedčivý. Budem to, čo mu verím, to, čo poznám, ako poznám svojho Boha, budem prirodzený a budem presvedčivý. A Dávid s tým presvedčením presvedčil izraelskú armádu, že to majú urobiť, že ho majú pustiť na Goliáša. A Dávid vtedy zažil najslavnejšie svoje dni. Lebo viete, čo sa stalo? Porazil Goliáša, na to mu stačil z tých 5 kameňov, ktorých mal jeden jediný. A ja sa stále trošku usmievam nad tým, že mal v tej svojej, ja neviem, čo to je, v taške, alebo čo mal 5 kameňov polských. A to mi pripomína 5 kníh Mojžišových a mu stačila prvá kniha, Genesis. Na počiatku Boh stvoril nebesia a zem. A keď tomu verím, som totálne presvedčený. Lebo nikto iný nemá to presvedčenie tak silné, ako my, že veríme, že Boh stvoril nebesia a zem. Dávid, keď vyhral, zažil veľkú slávu, spievali o ňom, nosili ho na rukách a tak ďalej, ale potom Dávid zažil inú vec vo svojom živote, ktorú aj my zažívame. Dávid bol psanec, ale nie obyčajný psanec. Bol tak veľký psanec, že 400 ľudí, ktorí boli v Izraeli stratenými existenciami, žili mimo systém, mali dlhy, exekutorov, mali proste voľbu, buď pôjdu za Dávidom, alebo budú niekomu kvôli svojim dlhom otrokmi. A písmo hovorí, že všetci, ktorí boli zadlžení, keď Dávid bol prenasledovaný, išli sa skrývať s ním, za ním. A to bola vlastne, to bol zárodok jeho armády. Dávid, pretože bol prenasledovaný Saulom, bol tak odmietnutý, zahnaný, znevážený, ponížený, že priťahoval ľudí so stejným príbehom, aký mal on sám. A on, pretože vo svojej viere nebol chvejúci, ale v tom odmietnutí ďalej miloval Boha, podobne ako keď išiel na Goliáša, miloval Boha a veril mu, tak tých 400 chudákov premenil na hrdinov viery. Lebo oni videli jeho život, videli jeho neochvejnú vieru, že keď bol aj zamietnutý, aj odmietnutý, aj zahnaný, neprestal. Bol zahnaný preto, že Saul v ňom videl konkurenciu. Pre nič iné. Saul a David boli z tajnej cirkvi. Robili stejné veci. Len Saul bol karierista. A čo robil David? Úprimne miloval Boha. A preto bol zahnaný. Ale viete čo? Toto sú len odrobinky toho, čo vám chcem o Dávidovi povedať. Prečo bola neochvejná jeho viera? Dávid potom, čo už mal svojich hrdinov viery a čo už sa skrýval a utekal pred Saulom niekoľko rokov, zrazu prišiel pri Ciklagu do situácie, kedy Dávida opustili najvernejší priatelia. Lebo keď Dávid bojoval v nejakých vojnách, prišli Amalekiti a pobrali ženy, deti,
majetok všetkých Dávidových hrdinov. Obsadili Ciglak, podpalili ho a odviedli ich rodiny do otroctva. A keď sa Dávid s družinou vrátil, všetci na ňo pozerali a stratili svoju vieru. Stratili. A povedali Dávidovi, to kvôli tebe sa nám toto stalo. Ich viera sa začala totálne bortiť. Ale počúvajte dobre. Dávidová viera bola neochvejná aj vtedy, keď sa viera všetkých triasla. Veľakrát ľudia začnú pochybovať, pretože sú v tele tohto poníženia. Je nám zima, je nám hlad, máme rodinné konflikty, stratu blízkych, alebo naši blízki robia kotrmelce a naša viera je na dne. Ale Dávid neprestal veriť. Oni sa rozhodli, jeho najvernejší priatelia, že Dávida zabijú, keď videli túto stratu, že prišli o rodiny, o deti, o ženy, úplne o všetko a že na vine je Dávid, tak sa rozhodli, že ho zabijú. Tí, ktorí ho mali držať, chrániť, povzbudzovať, sa rozhodli, že ho zničia. Ako keby aj Dávid neprišiel o všetko s nimi. A viete, čo urobil Dávid? Jeho viera prehovorila. A povedal im, dajte mi čas, nech sa idem pomodliť predtým, než ma zabijeť. A oni mu dovolili. Dávid išiel na nejaké miesto, kde bol sám. A viete, čo je napísané v Biblii? Čo urobil na tom mieste Dávid? Keď mu išlo život, keď strátil Ciglák a všetko a videl, že už nemá jedného jediného priateľa, je napísané, a Dávid urobil to, že sa prestala triasť jeho viera. Dávid sa posilnil v Bohu. Neviem, čo mu tam hovoril. Neviem, čo mu Boh odpovedal. Len Biblia to menuje jednou jedinou vetou. A Dávid. Nie jeho 400 člena družina. Dávid sa posilnil v Bohu. On si povedal, keď nikto nebude veriť, tak ja veriť neprestanem. Lebo tá viera, moja viera, ma raz presťahuje k Bohu. Lebo On je môj život. Náš život je skrytý v Bohu. Pretože náš život je Kristus. Tak náš život je skrytý v Kristovi, v Bohu. A keď sa zjaví Kristus, náš život, tak písmo hovorí, vtedy sa aj my s ním, s Kristom, zjavíme v sláve. Kološanom 3. kapitola. Keď sa Dávid vrátil ku svojim zbrojnošom, povedal, Boh nám všetko vráti. A viete, čo je na tom humorné? Že títo frajeri, ktorí stratili vieru, a to teda boli poriadni borci, to Dávidovi uverili. A viete prečo? Lebo nikto iný im túto nádej nedával, iba Dávid. Nikto. Tak prečo sa nechopí tej jedinej nádeje, ktorá tu ešte existuje? Tak mu dali šancu. O 2 dní mali do jedného všetky svoje ženy a deti a majetok späť. Lebo stretli, Dávid išiel vo viere a stretli jedného muža, ktorého Amalekiti kvôli tomu, že bol trochu retardovaný, nechali ísť, nepotrebujeme ho, nepredáme ho nikomu. Tak ho ani nezabili. Ale ten im prezradil, keď ho stretli Dávidovci, kto vypálil Ciglák a kam išli tí Amalekiti. Za chvíľu ich mali a všetko bolo vybavené. Boh ich vydal do ruky Dávida. Jak sa oplatí mať neochvejnú vieru? Ale teraz idem ešte k ďaleko ťažším veciam. Doteraz sme videli, že Dávid bol posilnený vo viere tak, ale teraz Dávid. Jeho viera
bola preskúšaná úplne iným spôsobom. Doteraz bola jeho viera preskúšaná tak, že Dávid videl zlyhanie svojich priateľov. Čelil tomu. Dávid videl zlyhanie ľudí, ktorí mu mali pomáhať, ale boli proti nemu. Dávidovi sa stala ohromná krivda a jeho viera nespadla. Jeho napriek krivdám, ktoré zažívame vo svojom živote, tak vidíme na Dávidovom živote, že sa oplatí veriť Bohu, nie naprávať svoje krivdy, ani naprávať svojich nepriateľov, ale veriť Bohu. Lenže teraz príde super ťažký level. Dávid v jednej chvíli stráca niekoho, o kom povedal, že tvoja láska bola nad lásku všetkých žien, Jonatán. Bol to jeho priateľ. Jeho životný priateľ. Pretože keď Saul chcel zabiť Dávida, Jonatán, Saulov syn, ho chránil. Mu donášal, zradil svojho otca kvôli priateľstve s Dávidom. A keď zomiera Jonatán, tak Dávidové srdce totálne je rozliaté a pláče nad ním. Aj my koľkokrát strácame veľmi blízkych ľudí. Napríklad niekto stráti svoje vlastné dieťa. To je bolesť nad všetky bolesti. A Dávid išiel cez túto bolesť. Strátil Jonatána, strátil Absalóna, vlastného syna. Tamár, jeho dcerka, bola znásilnená. A to sú bolesti, ktoré dokážu zabiť srdce vo vnútri človeka. Stráta najbližších ľudí. Ale Dávid, čítame to v žalmoch, prichádza k Bohu a neprestane ho chváli. Neprestane mu ďakuje. Nestáva sa z neho nejaký repták, ktorý má padajúcu vieru, ktorý vlastne je stále je presvedčený, že jediné, čo v živote má zmysel, je veriť Bohu, dôverovať mu, držať sa a neprestať mu byť za všetko vďačný. A potom prichádza moment, ktorý je možno najťažší. Dávidová viera neprestala, keď videl zlyhanie iných ľudí, keď videl strátu blízkych ľudí, keď prechádzal súženiami, úzkosťami, zahnaním, ale zrazu jeho viera bola preskúšaná takým spôsobom. Dávid prišiel do situácie v živote, kedy vzal si niečo, na čo nemal právo. Ani v Božích očiach, ani v ľudských očiach, ani v očiach najväčšieho chudáka a bezdomovca na tomto svete. Ani v očiach najvyššieho súdcu nad živými a mŕtvými. Dávid prišiel a vzal si to. A nemal na to právo. Bola to žena Uriáša. Uriáš bol jeho verný priateľ. Bola to Batšeba. A pretože ju videl, ako sa kúpe na postreší svojho domu, tomu neodolal. Muži si myslia, že sú veľkí frajeri v tomto, že zvládnu neviem čo. Ale Dávid to nezvládol. A súd založil. Urobil veľký hriech v očiach Božích. Lebo pamätáte si na Jozefa? Pamätáte sa na výrok, kedy bol pokúšaný od Putifarovej ženy? Pamätáte sa, čo jej povedal? Keď ju odmietol? Keď to pokúšenie vziať si, vyspať sa s Putifarovou ženou, keď ju odmietol, čo jej povedal? Ja si to pamätám. Ako by som mohol vykonať taký hriech pred svojim Bohom? Ako by som mohol zhrešiť svojmu Bohu? Dávid to urobil. Jozef v tom obstal a Dávid to urobil. A potom
Keď Batšeba otehotnela, tak zavolal Uriáša, aby mohol vojsku svojej žene. Najprv to nebol plán, že ho zabije. Plán bol ten, že Uriáš si bude myslieť, že to je jeho dieťa, ktoré sa narodilo predčasne. Ale keď Uriáš sa tak hrdinsky zachoval, že si postavil stan pred svojim domom a povedal, nevojdem ku svojej žene, lebo moji spolubojovníci bojujú a ja nepôjdem do svojho domu odpočívať. A keď videl Dávid, že nič neurobi, že ho nepresvedčí, tak ho poslal s listom za ministrom svojej obrany. A ten list on nečítal, bol zapečatený Uriáš. Ale keď Uriáš dal tento list svojmu vojvodcovi, on ho otvoril, bolo tam, chcem, aby Uriáš išiel do prvej línii a keď sa bude brániť a bude na ňo útok, aby ste ustúpili. Dávid nechal zabiť svojho verného priateľa. Viete prečo? Aby nebola zabita Batšeba. Lebo to bol v Izraelovi kamenný, kamenovateľný hriech. Keď by bola Batšeba nájdená ako cudzoložnica, boli by ju mohli zabiť. A tak mal Dávid výber, buď zomrie Batšeba, alebo Uriáš, jej manžel. A Dávid sa do tejto životnej situácie dostal tak, že ani nevedel ako. A potom počúvajte dobre, keď Uriáša zabili, zobral si Batšebu za manželku. Prešiel celý rok a Dávid zrazu prichádza prorok. Prorok Natan. A mu hovorí príbeh o dvoch pastieroch. Jeden mal jednu ovečku a druhý mal 100 ovečiek. A ten, kto mal 100 ovečiek, dostal pocestného. Nevzal zo svojich 100 ovečiek, aby ho pohostil. Zobral tú jednu od svojho kolegu a pripravil ju svojmu hosťovi. A Dávid, keď počul ten príbeh o tých dvoch pastieroch, vyskočil zo svojho trónu a zareval na toho proroka. Synom smrti je ten muž, lebo je to taká ohavnosť. Je to taká neprávosť pred Bohom aj pred ľuďmi. A viete, čo mu povedal Natan? Ty si ten muž. A vtedy, ako keby Boh otvoril mysel Dávida. Ako keby predtým mal temno, podobne ako Nabuchodonozor 7 rokov pri tom strome, bol mu amputovaný mozog kráľovi sveta. A po 7 rokoch sa do ňoho rozum navrátil a on mal pazúry ako vtáci, orly, vlasy. A keď sa k nemu navrátil jeho rozum, tak Nabuchodonozor kričí a hovorí, o, ty si jediný vládca, ty si jediný Boh, ty jediný smieš všetko. A keď sa Dávidovi vrátil rozum a srdce, padol pred Natanom na kolena a kričal, som vinný smrti. A tu je príbeh Dávidovej viery v poslednej fázi, kedy koľkých ľudí viera zhynie, keď vidia svoje hriechy. A keď sa chytajú za hlavu a hovoria, jak som toto mohol spáchať? Jak som mohol takto jednať? Jak som mohol svojmu Bohu toto urobiť? A už nevedia pozbierať vieru. Nedokážu to. A ich viera hynie, borí sa. Ale keď nebudeme mať vieru, aký rýchlik nás privede do otcových príbytkov? Lebo náš život, ten rýchlik, ktorý nás chce odviesť do otcových príbytkov, má jedno jediné palivo. Není to nafta ani benzín. Je to viera v milovaného Krista. V jeho svetosť, v jeho skutky, v jeho slávu, ktorú sme videli na kríži Golgoty, že ten najväčší kráľ a hrdina v jednom povedal otcovi na kríži,
je dokonané, Oče. Je dokonané, aby oni mohli prísť do našej slávy. Do Tvojej slávy, ktorú som mal u Teba prv, ako bol svet. A Dávid prichádza do svojej komórky, na svoje kolena a hovorí túto vetu. Môj Bože, môj Oče, všetky moje kosti a moje telo sa rozplynulo od mojich hriechov. Všetko na mne je mŕtve, lebo som zhrešil pre Teba. Už neexistuje Dávid. Už neexistuje Tvoj hrdina. Ale napriek tomu, že všetky moje kosti a moje vnútro sa rozplynulo vo mne, už není jeden jediný bod v mojom živote, ktorého by som sa mohol chytiť a povedať, Pane, tu som. Už nie som, Pane. Tak ja Ti jednako budem veriť. Ja Ťa jednako budem chváliť. Ja jednako budem kričať na Tvoju slávu, lebo či by Ťa mohol oslavovať, či by som Ťa mohol oslavovať vo svojom hrobe, keby si ma zabil. Či by Ti môj hrob a moja smrť priniesla radosť. Či by som mohol v ríše mŕtvych dobrorečiť Tvojmu menu. A tak vyslíš moju modlitbu a príjmi svojho služobníka, Pane, lebo nemám nič okrem Tvojej spravodlivosti. Nemám nič okrem Tvojej svetosti. A Boh mu všetko odpustil. Úplne všetko. A to som zďaleka nevymenoval všetky Dávidové pády. To, keď spočítal ľud svoju armádu, vojakov, mužov a keď za jeden jediný deň zomrelo v Jeruzaleme, v Izraeli 70 000 mužov a Dávid kričal k Bohu a hovorí, Pane, potrestaj mňa, lebo ja som vinný. A teraz idem k záveru. Prečo to všetko hovorím? Milan to už naznačoval pri večeri Pánovej. Jedného dňa prídeme na miesto, o ktorom nám zjavenie Jána píše už dnes, pred jeho trón, kde sú 4 živé bytosti, kde je 24 trónov a starcov, ktoré majú koruny na svojich hlavách a tí starci reprezentujú ľudstvo, tých 24 starcov. Pavel apoštol učí o tom, že jedného dňa Boh tieto koruny dá na našu hlavu. Budeme pred jeho trónom. Drž to, čo máš, aby nikto nevzal tvoje koruny. Hovorí Pán Ježiš v zjavení Jána v 3. kapitole zboru do Filadelfie. Drž to, čo máš, aby tú korunu, ktorá je pre teba pripravená, aby ti ju nikto nevzal. Aby ti nikto nevzal tvoju vieru, ktorú máš v Krista. Lebo ona ťa pred ten trón privedie. Žiadna iná viera to nedokáže. Viera v Budhu, v Mohameda, alebo vo svoje skutky, alebo ja neviem, nejakú vznešenú vec. Iba viera v Božieho baránka, v jeho obeť na kríži. A Pavel hovorí, drž to, čo máš. A my, keď tam prídeme, viete, keď nám Pán dá tie koruny na hlavu, my vieme, čo s tým urobíme. Padneme na svoje kolena, keď nás Boh takto pocti a vediac, kto sme, vediac, čím sme prešli, bude medzi nami aj Dávid, aj tých 24 starcov, my tie koruny dáme z hlavy dole. A hodíme ich pred Boží trón. A budeme kričať z celej svojej sily. Nie nám, Hospodine, patrí sláva. Ale jedine Tebe patrí všetka sláva,
všetká česť, všetko dobrorečenie, lebo ty si stvoril všetky veci a pre tvoju vôľu sú a boli stvorené. Nie nám, baránku Boží, ale tebe jedinému patrí sláva, česť a všetko uctievanie, lebo ty si bol zabitý a vykúpil si nás, nášmu Bohu, svojou krvou zo všetkých pokolení, národov, čeladí zeme, jazykov a budeme s tebou žiť na veky. Toto je dôvod, prečo ešte dnes žijeme v tomto poníženom, v tomto tele nášho poníženia. Aby sa už nikdy nepovýšilo naše srdce. Dávid zažil neuveriteľné straty, bolesť a ťažké chvíle vo svojom živote. Preťažké. A to nie kvôli chybám iných ľudí. Najmä chybám iných ľudí. Ale najmä kvôli vlastným chybám a hriechom. A Dávid to vedel. Uvedomoval si to. A keď sa ho dotýkali ťažkosti života, tak sa pokoril pred Bohom. Pokoril sa a povedal: Pane, je to kvôli mne, je to kvôli mne. Netrestaj kvôli mojim hriechom iných, Pane, odpust mi. Vo svojom srdci reval k Bohu o odpustenie. Dávid si hlboko uvedomoval jedno obrovské tajomstvo života. Na to malokrát myslíme, keď si vo svojom živote sťažujeme, keď reptáme, keď na to zabudáme, že v skutočnosti na celom našom živote je úplne jedno, či sme po uši v bahne alebo na slniečku v tieni palm. Na týchto veciach nezáleží najviac. To, na čom najviac záleží, je to, nie kde sa nachádzame a v akom stave sa nachádzame, ale kam smerujeme, kam ideme, kam prídeme, kde skončí naša cesta. To je to, na čom najviac záleží. To je to, čo dáva nášmu životu skutočnú cenu, opravdovú hodnotu. Nie tým, kým sme dnes, ale kým budeme raz. Keď prídeme do svojho cieľa a Boh dal zmysel nášmu životu pre vznešený cieľ. Vznešený cieľ, ten najvznešenejší, aby sme naveky bývali s ním, v jeho sláve, v jeho dobrote, dotýkali sa ho, boli ním objímaní. Ako je napísané v zjavení Jána, hľa stánok Boží s ľuďmi, príbytok Boží s ľuďmi. A on bude ich Bohom a oni budú jeho ľudom. A on, Boh, zotrie z ich tváre každú slzu, každú bolesť, každú výčitku, každý pád, každú nedokonalosť. Pretože tí, ktorí si ho zamilovali, došli do jeho vznešeného cieľa. A nikto a nič im v tom nezabránilo. Ani hriechy iných ľudí. Ani vlastné hriechy. Ani vlastné pády. Pretože oni si uvedomovali, že nezáleží na tom, kde som dnes. A nezáleží na tom, ako som dnes silný. Ale záleží na tom, aký raz bude. Kam raz príde.
do toho vznešeného cieľa, v premenenom, obnovenom, uzdravenom tele, ktoré bude premenené z tohto, z tejto schránky, z tohto tela poniženia do prenesmiernej slávy Božieho Syna, ktorá už v tomto veku, na tejto našej ceste nám bola zjavená. A pre toto vedomie, pre túto vieru, pre toto presvedčenie mám silu dnes dôjsť a prísť, byť privedený ním do jeho slávy. Nech je na veky za to pochválené jeho meno. Naša duša práhne ísť doma. Práhne po Kristovi. Práhne opustiť tento svet. Ísť do mesta, do príbytkov, ktorých staviteľom a remeselníkom je Boh. A preto nenechám zomrieť svoju vieru. Ani pre svoje hriechy, ani pre hriechy iných ľudí, ani pre nič na svete. Satan by ma rád obliekol do obleku malomyselnosti. Ale ja si oblečiem oblek chvály a vďaky. Lebo do toho ma tuží obliecť Kristus, ktorý prichádza pre nás. Aby nás potom už na veky zbavil toho tela poniženia a obliekol do tela svojej slávy. Maranatha. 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 Maranatha.